až vážení priatelia, do tretice ďalšie video. Tretí model zariadenia, ako vidieť, máme prevedenie s výrezom pre vjazd paletového vozíka. Veľmi vhodné do logistických centier, prevádzok, kde pracujú ženy a podobne, kde je potrebné prekonávať na klasickú točňu nejaký ten výškový rozdiel na točňu. Model zase IWRAP 2000 so štandardným stĺpom v prevedení s paletou, s točňou pre vjazd paletového vozíka. Ovládanie zariadenia opäť cez dotykový farebný displej, kde môžeme si nastaviť širokú škálu tých parametrov, ako som už spomínal v predošlých videách. Či už jednoduché balenie smerom hore, krížové balenie, balenie s prekryvacou fóliou, prípadne balenie s pevňujúcimi otáčkami. Opäť 10 baliacich programov. Program 1 až 7 je so snímaním výšky palety fotobunkov. Programy 8, 9, 10 sú s nastavenou pevnou výškou palety. Štandardné zaťaženie toční plných sú až 2 tony. To je pre nás štandard, čiže to už hovorí o robustnosti zariadenia. Táto točňa, nakoľko má konštrukciu s vyrezaním pre vjazd paletového vozíka, má zníženú nosnosť iba 1200 kg, ale pre 99% všetkých logistických centier tak ťažké palety nie sú u nikoho ani balené. V prípade požiadavky je možnosť dať väčší priemer točne so zvýšenou nosnosťou, ale toto je štandard. Zariadenie je vybavené v tomto prípade bezpečnostnou fotobunkou. To znamená, keď obsluha v prípade, že by tam dala nohu, v prípade vošla počas balenia do priestoru točne, zariadenie automaticky vypne. Znamená to, že opäť tým, že tu máme zobrazovaciu jednotku, zariadenie si pýta, čo tá obsluha má spraviť. To znamená, v prvom rade skontroluj, či je zatlačený centrál stop, 2, stlač 2, 3, stlač modré tlačítko. Intuitívne, veľmi jednoduché ovládanie. Nastavenie parametrov nie je potrebné, žiadne potvrdzovanie. Ak si chcem nastaviť program číslo 1, stlačím jednotku, nastavím si hore 2 otáčky, dolu dám si 2 otáčky. Rýchlosť otáčania dám si na maximum, rýchlosť stúpania, klesania, zase regulácia nezávislá, aj smerom hore, aj smerom dole, napínanie fólie. Toto zariadenie je vybavené v tomto prípade mechanickou brzdou, takže po vložení fólie do vozíka fólie jednoduchou skrutkou si opäť nastavím úroveň napnutia. Vidím tu na pohyblivom bežci páčka na odbrzdenie a zabrzdenie funkcie napínania. Zariadenie môže byť opäť vybavené vyššími stĺpmi. Tento stĺp máme v prevedení do 2200, môžeme mať 2500, 3000, 3400 až 3800. Myslím, že som povedal všetko. Poďme baliť. Opäť poviem jeden dôležitý faktor. Naše točne sú v prevedení síto červená, signalizačná červená. Je to aj z toho dôvodu, že odporúčame zákazníkom vždy, keď niečo rotuje, aby bolo v nejakých reflexných farbách. Ja osobne to považujem za zvýšenie bezpečnosti pri balení, keď vidím, že niečo je červené, niečo je šedé, to červené je potenciálne nebezpečné. To znamená, že na žiadnu točňu z baliacich strojov
je zakázané stúpať, hlavne počas rotácie. Čiže naviezli sme paletu, opäť jedno tlačítko, druhé tlačítko, odbrzdím si, zabrzdím a spustím si automatický štart, či už cez tlačítko na paneli, alebo na ovládacom paneli. Tu ste videli, že som si pred spustením nastavil napínanie. Takže jednoducho zresetujem zariadenie. Stlačením tlačidla na 3 sekundy. Na nastavení si uberiem napnutiu jednoduchým otáčaním na hmatníku. Mašina je vyresetovaná, tlačam štart. Nastavenie napínania fólie si môžem aj počas toho baliaceho procesu doštelovať. Opäť stroj mi ukazuje, koľko zabalil palie za deň, respektíve od doby, kedy som ho vyresetoval, počet otáčok, ktorý aktuálne navinul fóliu, číslo programu. Vidím aktuálne, že nastavenie tohoto presahu mám zbytočne vysoké, vôbec to nie je pekné, takže v tom programe číslo 1 si môžem nastaviť parameter 10. Opäť vidím na mašine, že mi počíta otáčky. Aktuálne zariadenie urobilo na tento typ palety 14 otáčok. Je dobalené. Mechanická brzda, ako som už spomínal, nemá možnosť automatického trhu. V prípade, že by toto zariadenie bolo vybavené motorizovaným predpínaním, súčasťou motorizovaného predpínania je automatické trhanie fólie. Tu vám ukazujeme, aktuálne prezentujeme napínanie fólie mechanickou brzdou. Ideme na ďalší stroj.